Ahoj, ja ťa vítam pri ďalšom videu. Som rád, že si tu, urob si pohodlie, pretože budem rozprávať o veľmi prospešnej téme. Budeme sa venovať tomu, ako vyčistiť svoju myseľ od nečistôt. Takže technika, ktorú ti odprezentujem v tomto videu, ti pomôže pri závislostiach, pomôže ti pri prejedaní, pomôže ti, keď kupuješ nejaké veci tak impulzívne, ktoré ani nepotrebuješ. Môže ti pomôcť táto technika vo vzťahoch, dokonca aj vo vzťahu k sebe samému, k nejakému svojmu sebaobrazu. A môže ti tá technika dokonca pomôcť aj so stavmi, ktoré sa vyznačujú nejakým strachom alebo obavami. Technika sa volá správne používanie, ja ti ju vysvetlím. Ale ako prvé by som sa chcel povenovať tomu, prečo adresujem tieto mentálne stavy alebo nejaké naše mentálne problémy ako nečistoty. Pretože keď vieš vo svojej mysli urobiť ten posun od toho, že ja mám fóbiu, k tomu, že máš určitú nečistotu vo svojej mysli, už to samotné ti vie pomôcť. Ja som tento pojem nečistoty mysle prvýkrát počul asi od Bhante Satisantikara, teravadového mnícha nášho slovenského, ktorý vie veľmi vhodne vybrať slova. A ten pojem nečistota v mysli je naozaj veľmi vhodne vybratý a má veľa výhod. Väčšina ľudí, keď má určitý mentálny problém, nejakú ťažkosť, každý má inú, každý má tú, ktorá je najhoršia pre ňo. A keď ju máme strach, alebo fóbiu, alebo žiarlime, alebo sme závislí, tak máme tendenciu sa s tým identifikovať, s týmto stavom. Pripútávame sa k tomu pojmu. Ja som závislý, ja mám fóbiu, ja mám úzkostnú poruchu a tak ďalej. Keď sa presunieme vo našom vnímaní k tomu, že toto sú len nejaké nečistoty v našej mysli, vie nám to pomôcť. Pretože nečistota je niečo na nás. Je to len nejaký nános. Keď sa pozrieme von oknom, tak môže byť to okno špinavé a my samozrejme cez neho nevidíme. Ale to, že nevidíme cez to okno, ešte neznamená, že to okno je zlé. Že je pokazené. Že si zaslúži len niečo zlé vo svojom živote. Nie, to okno je v poriadku, je OK, len skrátka má na sebe nános nejakých nečistôt. Samozrejme, každý človek má iný typ nánosu, iné množstvo toho nánosu. Niekto musí pracovať viac alebo menej, ale každý sa vie týchto nečistôt zbaviť. A to je prvá dobrá správa. Druhá správa je tá, že keď vnímame našu myseľ ako niečo, čo sa môže zašpiniť od nejakých nečistôt, tak si uvedomíme, že keď máme v našej mysli tieto nečistoty, tak nevidíme dobre. A to je naozaj pravda, pretože keď nás ovláda strach alebo závislosť, tak nerobíme dobré rozhodnutia. A to je dobre si uvedomiť, že tieto nečistoty zastierajú náš pohľad a my realitu nevidíme dobre, presne. Ale stále je tu dobrá správa a to je tá, že nič nebude špinavé na veky, dá sa to umyť, utrieť. Takže tie stavy, ktoré zažívame v našej mysli, tie nečistoty, tam nie sú vždy, oni sa objavujú a odchádzajú. Takže už len tento pohľad na našu myseľ a na naše mentálne ťažkosti nám vie veľmi pomôcť, pretože vernejšie kopíruje realitu, vernejšie kopíruje to, kto sme. Pretože my nie sme len nejaké diagnózy, my nie sme len ľudia, ktorí majú nejaké poruchy. My sme ľudia a vieme na sebe pracovať a vieme našu myseľ vyčistiť od týchto nečistôt. A dnes budem rozprávať o jednom spôsobe čistenia mysle a to je správne používanie. Správne používanie, ak mám zobrať tú analogiu s nečistotami, správne používanie je, keď zoberieme mixer a pomixujeme si v ňom nejaké ovocie alebo mák alebo niečo, tak nám vie veľmi pomôcť tento mixer, keď ho správne použijeme. Ak ho ale nepoužijeme správne a dáme tam všetko to ovocie a všetky tie veci, ktoré chceme pomixovať, a nedáme tam hore to veko a zapneme to, tak nám to všetko vystrelí do celej kuchyne a celú si ju zašpiníme. Tých nečistot bude viac.
A o tom je správne používanie. Keď používame veci v našom okolí, v našom živote, reálne veci, ktoré máme, vlastníme, ak ich používame dobre, správnym spôsobom, tak tých nečistôt bude menej v našej mysli. Ak ale určité veci, ktoré máme v živote, používame nesprávnym spôsobom, tých nečistôt bude pribúdať, pretože ten mixer pôjde na plné obrátky, ale nebude tam to veko, takže všetko bude striekať. Sú rôzne kategórie vecí, ktoré môžeme používať. Napríklad jedlo. A tu by som sa s tebou chcel podeliť o taký malý príbeh, veľmi krátky, ktorý som zažil teraz pred pár týždňami, keď som organizoval meditačné ústranie, kde sme veľmi intenzívne meditovali a ja som to absolvoval aj ako účastník. A asi v druhý alebo tretí deň som prišiel na raňajky. Tam predo mnou pristal toast, ktorý mi niekto pripravil s láskou, čo je super a ja sa o nič nemusím starať, moja jediná úloha je ho zjesť dostatočne všímavo a potom odísť a ísť znova meditovať. A väčšinou, keď som bol na týchto meditačných ústraniach, tak som si to veľmi užíval, že sú tam nejaké raňajky a nejaké chute. Človek, keď 3 dní v kuse medituje, tak už tie mentálne sily sú trošku zvýšené a on si veci viac užíva. A tentokrát som sa dostal náhodou o ďalší kúsok bližšie k tomu, ako naozaj vyzerá realita. A keď som začal jesť ten sendvič, tak som si veľmi nutkavo uvedomil také snaženie, ktoré som musel vynaložiť na to, aby som ten sendvič odhryzol, požúval, premielal v tých ústach a potom prehltol. A prvýkrát v mojom živote, som jedlo videl ako jedlo. Som jedlo videl ako nejakú hmotu, ktorú musím rozžuť, prežuť, prehltnúť a stráviť, aby som žil. Toto sa mi naozaj stalo pri jedle až teraz. Dovtedy som na jedle mal prilepené rôzne predstavy. Slaste, radosti, odmeny. Niečo, čo si dám za nejaké zásluhy. A toto všetko sú konštrukty, ktoré som mal prilepené na tom jedle a samozrejme spôsobovali určité nečistoty. Spôsobovali určité chuťky. Spôsobovali určité nutkania. Spôsobovali určitý spôsob jedenia, príliš rýchly. Spôsobovali skrátka mnoho nečistot, ktoré sa potom ukazovali na mojom fyzickom tele aj na nejakom mojom mentálnom stave, kedy som, dajme tomu, bol nervózny a začal som niečo ňúrať a chcel som niečo jesť. A teraz, keď som to jedlo videl také, aké je, tak som ho použil správne. Použil som ho ako nejaký materiál, ktorý zjem, mám z toho energiu a idem ďalej. Bodka. Nič viac tam nebolo. To je taký príklad správneho používania jedla, napríklad. Keď budeme jedlo používať správne ako niečo, čo nám dodáva živiny, niečo, s čím sa môžeme o seba postarať, niečo, čo môže prospievať nášmu telu, čo nám dodá energiu, a budeme ho používať správne, tak môžeme mať veľmi dobrý vzťah s jedlom a najeme sa toľko, koľko potrebujeme. Vyberieme si dobré jedlo, zdravé jedlo. Keď nám niečo nebude chutiť, tak to nedojeme na silu, lebo deti v Afrike nemajú čo jesť. Skrátka to necháme, pretože už sme za to aj tak zaplatili, tak už je jedno, či to skončí vo mne alebo v koši a skrátka budeme sa vedieť zdať toho jedla. Nebudeme zo seba robiť odpadkový kôš. Ja osobne som bol obézny, keď som mladší, takže jedlo je určitá moja barlička, ktorú mám a možno, že práve preto sa mi to správne používanie a ten nový pohľad na jedlo zobrazil práve pri jedle. Takže jedlo je veľká kategória, v ktorej si ľudia doprajú to nesprávne používanie jedla. Ľudia ho vnímajú ako nejakú odmenu, vnímajú ho ako nejakú udalosť, ktorá je nejak dôležitá. Vnímajú toto jedlo ako nejaký spôsob prezentácie alebo vytvárajú určitú identitu na tom, aké jedlo jedia alebo nejedia. A ľudia vytvárajú rôzne príbehy a rôzne naratívy okolo jedla, ktoré v skutočnosti v tom jedle nie sú.
To jedlo je len nejaká hmota. No a teraz niekto si môže povedať, že Martin, čo je na tom zlé, keď mne chutí jedlo? Alebo keď rád pripravím niekomu jedlo. A keď napríklad mám rád dobré jedlo, idem do dobrej reštaurácie a dám si dobré jedlo. To je nesprávne používanie jedla? Nie. Vôbec nie. A tu je taká dôležitá nuansa, ktorú človek musí pochopiť pri tom správnom používaní. Správne používanie definuje pripútanosť. Ja môžem mať rád dobré jedlo, môžem si vyberať sladké jedlo, pretože ho mám rád. A to je úplne v poriadku. Záleží od toho, ako ho použijem, to jedlo. Keď sa budem pripútavať k tomu, že to jedlo je sladké a tak to má byť, a to je výborné, a žiadne iné jedlo není tak dobré ako toto sladké jedlo, tak už sa budem pripútavať k tej sladkosti, už sa budem pripútavať k nejakému môjmu ideálu a to začne vytvárať určitú nečistotu. Môže to vytvoriť určitú závislosť alebo chcenie na sladké. Môže byť nejaký iný príklad. Niekto môže chcieť veľmi zdravé jedlo, čo nie je nič zlé, ale pokiaľ sa k tomu začne príliš pripútavať, tak mu to môže spôsobovať veľký stres, keď nebude mať to zdravé, vysnívané jedlo k dispozícii. Môže mu to vyvolať veľkú nervozitu, veľké napätie, môže mu to vyvolať nejaký hnev, môže to skrátka vyvolať rôzne nečistoty. Takže tá miera pripútanosti k našim predstavám a konceptom, ktoré máme okolo jedla, určuje množstvo nečistôt, ktoré môžu vzniknúť v našej mysli. Poďme ďalej. Oblečenie. Oblečenie je veľmi fajn vec, pretože nás zakrýva, nemusíme sa hanbiť pred ostatnými ľuďmi. Chráni nás pred vodou, alebo slnkom, alebo vetrom, alebo zimou. A to je jeho prioritné, primárne používanie. Správne používanie. Ak ale nesprávne používame naše oblečenie a chceme ním prezentovať to, kým sme, napríklad, tak sa dostaneme do určitých problémov. Môžu vzniknúť určité nečistoty, pretože oblečenie nie sme my. To je tá primárna chyba, ktorá tam nastáva, že oblečenie nereprezentuje to, kto my sme. Oblečenie je niečo, čo máme položené na našom tele a naše telo je tiež niečo, čo sme dostali, máme to požičané. Takže keď na to prilepíme nejakú našu identitu a pôjdeme do života s tým, že oblečenie som ja, tak môžu vzniknúť určité nečistoty v našej mysli. Niektorí ľudia nás nebudú vnímať takých, akých chceme, aby nás vnímali. Niekomu sa nebude páčiť naše oblečenie. A nás to raní. Budeme chcieť na seba upozorniť a začneme byť veľmi taký agitovaní. Tá myseľ bude veľmi taká rozrušená, bude stále niečo chcieť a stále niečo hľadať. Budeme chcieť prezentovať nejaký svoj sebaobraz, čo môže viesť k nejakej nespokojnosti, pretože budeme hľadať to správne oblečenie, tú správnu kombináciu, aby sme naozaj vyjadrili to naše ja. Čo bude veľmi, veľmi ťažké, pretože naše ja nie je oblečenie. A muži napríklad, keď majú rovnaké košele, tak tí sa tešia, v nich to vyvolá radosť, čo nie je nečistota. U žien to môže vyvolať určité nečistoty, keď vidia, že sa kopírujú alebo majú rovnaké oblečenie, tak to v nich vyvolá nejaký smútok alebo hnev alebo zášť alebo niečo podobné. Takže znova tá miera pripútania k nejakej predstave, ktorú máme o našom oblečení, môže vyvolávať určité nečistoty. Niekedy tie nečistoty môžu byť veľmi drobné, môže to byť veľmi také drobné nutkanie niečo si kúpiť, alebo môže to byť taká drobná nespokojnosť, keď na sebe máme niečo, s čím nie sme stotožnení. To môžu byť také veľmi jemné veci, ktoré ale sú v tej mysli a spôsobujú určité trápenie. Samozrejme, ideálny stav by bol ten, kebyže sa cítime dobre v akomkoľvek oblečení. Kebyže ho vnímame len ako niečo, čím zakrieme naše telo, aby sme nezmokli, alebo aby sme nedostali úpal, alebo aby sa nám ľudia nesmiali za naše telo, alebo chlpy, alebo niečo. A nám by bolo úplne jedno, že ako to vyzerá. V
vtedy by bol život o mnoho jednoduchší. A moje deti, a syn teda hlavne, asi to nemá po mne, má 4 roky a už 3 roky a už veľmi presne vie, že aké oblečenie chce, aké nechce, čo sa mu hodí, čo je dobré, aký obrazok tam má byť a aký obrazok tam nemá byť. A niekedy už tomu malému dieťaťu to spôsobí ohromné utrpenie. Keď nemá to, čo si chce obliecť, keď je to v praní, alebo si to roztrhá, alebo sa s tým niečo stane. To dieťa veľmi narieka. Pri tých deťoch je to pochopiteľné, sú tu len chvíľku. Keď už sa to stane dospelákovi, ktorý si niečo natrhne a má celý deň z toho zlú náladu, pretože to bolo jeho obľúbené tričko, tak to už nechám na vás, na zvážení, že nakoľko je taký život človeka slobodný, alebo nie. Takže správne používanie vecí, môže to byť oblečenie, elektronika, počítače, autá, rôzne statky, ktoré máme, ich správne používanie nám zabezpečí slobodný život. Máme auto, darí sa nám, kúpime si dobré auto, odviezeme sa s ním z bodu A do bodu B a sme si vedomí, že je to auto. Má síce kožené sedadlá, alebo veľké kolesá, alebo neviem aký spoiler, ale stále je to auto. A keď sa nám nedarí a my musíme predať to auto a kúpiť si nejaké lacné, alebo ísť autobusom, tak sa s tým vieme zmieriť. Vieme mať pokoj v našej mysli, pretože sme používali tú materiálnu vec správnym spôsobom. Ak si kúpime auto, aby sme ukázali susedovi, že zarábame viac peňazí, alebo neviem, čo presne sa tým dáva najavo, nejaký status, tak keď o ňoho prídeme, o ten status alebo o to auto, tak niektorí ľudia vedia byť z toho vo veľkých depresiách. Čo je veľká škoda. Pretože je to len vec, auto, ktoré tiež není permanentné, tiež sa môže pokaziť, niekto nám ho môže ukradnúť, alebo môžeme s ním naraziť, nabúrať, niekto nám ho oškre, keď parkujeme niekde v centre. To sú veci, ktoré sa môžu stať a čím viac budeme lípnuť a používať to auto nesprávnym spôsobom, tým väčšie trápenie a tým menšiu radosť budeme mať z nášho života. Hovorím teda, že by sme všetci mali mať len nejaký trabant, alebo chodiť autobusom alebo bicyklom. Bicyklom by sme mali chodiť. Chodím bicyklom veľa. Takže to odporúčam. Motorky takisto odporúčam. Ale autá sú super. Sú to fajn, pekné stroje. A majú v sebe nejakú kvalitu estetickú. Takže je naozaj na nás a na našej mysli, ako používame to auto. Závisí od tej miery pripútanosti, ktorú máme k tej veci, k tomu autu. Čiže niekto môže mať Mercedes SL, neviem čo, Bambus Mercedes, a človek si môže povedať, že to je určite nejaký snob, ktorý si na tom stavia celé svoje ego, a vôbec to tak nemusí byť. Vôbec to tak nemusí byť. Môže mať úplne iný dôvod, prečo má také auto. Môže to byť čisto nejaký ekonomický dôvod, alebo potrebuje to pre svoju prácu, alebo čokoľvek. Ale on vnútorne nemusí byť pripútaný k tomu autu. Keď zajtra bude mať nejaké iné, bude s tým úplne v pohode, a to je určite dobrá miera slobody. Takže častokrát zvonka sa nedá nejakým spôsobom klasifikovať alebo odhadnúť ľudí, že či niečo dobre používajú alebo zle. A toto video ani neslúži na tie účely, toto video slúži na to, aby každý z nás si to vedel ohodnotiť, že či dobre používa určité veci alebo nie. Mobily, počítače, peniaze samé o sebe takisto je veľká oblasť, ktorú môžeme používať správne alebo nesprávne. Máte vo svojom okolí mnoho prípadov, kedy ľudia nepoužívajú peniaze správnym spôsobom. Majú pocit, že až keď ich budú mať nejakú hodnotu, odvíjajú znova svoju identitu od nejakých peňazí. Majú tam rôzne príbehy, kedy veria tomu, že keď budú mať nejakú čiastku peňazí, tak potom budú iní, čo nie je pravda. To množstvo peňazí skôr zosilní to, čo už je v nás, tie kvality a danosti budú len silnejšie, takže keď máme veľa nečistôt v našej mysli, tak
veľa peňazí ich môže spraviť o mnoho výraznejšími, môžu o mnoho narásť. Takže vždy, keď máte nejakú vec a niečo sa s ňou stane, alebo okolo tej veci príliš rozmýšľate, príliš ju riešite vo svojom živote, príliš riešite, či máte dobrú kameru, alebo dobrý objektív, alebo podobné veci, čo som aj ja určite riešil, tak je dobré sa nad tým trošku pozastaviť a trošku si dať taký test. Že aké by to bolo, kebyže tú kameru nemáme. Aké by to bolo, kebyže tento mobil nemáme. Kebyže toto nemám. Bol by som z toho aký? Aká nečistota by vznikla? Smútok? Alebo by som bol nahnevaný? Povedal by som si, že už to nestojí za to, kašľam na to. Keď tam niečo také vzniká, keď tam je nejaký taký strach, obava, nechcem, aby to zaniklo, tá vec, chceme, aby bola podľa našich predstav, tak je tam nejaká miera pripútanosti a je teraz na vás, čo s ňou budete robiť a do akej miery sa naučíte správne používať všetky tie veci. V mojom prípade pri jedle sa snažím používať jedlo tým spôsobom, že keď ho jem, tak označujem, ako ho jem, dám si na to vždy trošku čas, snažím sa mať trošku tichšie, takže niekedy idem od detí, aby mi nekričali do uši, alebo ich láskavo poprosím, aby boli tichšie, čo väčšinou nefunguje. A uvedomujem si, ako naberám to jedlo, ako si ho vkladám do úst, ako ho prežúvam, aby som bol stále v spojení s tým, že to je jedlo, je to nejaká vec fyzická, ktorú dávam do svojho tela a uvedomujem si, aké procesy prebiehajú v ten daný moment. A vtedy nie som až tak zafokusovaný na nejakú predstavu toho, že toto je nejaký koláč, alebo je to nejaký rezeň a je to super, lebo som Slovák a mám rád rezne. Čiže viac sa približujem k realite, k tomu, čo sa aktuálne deje a to ma približuje viac tomu správnemu používaniu toho jedla. Samozrejme, ale je to aj taká vedomá snaha, kedy človek si pozrie napríklad video, ako je toto a vedome sa rozhodne, že bude určité veci správne používať. Čiže ak máš vo svojom živote niečo, pričom sa tak trošku opúšťaš, máš určité veci, ktoré sú tak mimo kontroly, jedlo je časté, peniaze sú časté, oblečenie je časté, veci, ktoré si kupujeme, to je veľmi časté, naše telo, ako vyzerá, čo s ním robíme, ako má vyzerať, to je tiež veľmi časté. A druhí ľudia, vzťahy, akí majú byť tí ľudia, akí nemajú byť tí ľudia, to je tiež veľmi časté. Čiže keď nájdeš nejakú svoju oblasť, že v tomto som príliš nad tým rozmýšľam, príliš nejak veľa stresu vzniká ohľadom tejto témy, alebo príliš tam vzniká nejaká závislosť, alebo potreba, alebo strach, niečo, nejaká nečistota, tak je dobre si vybrať jednu vec, je dobre sa aj začať venovať, vedome si dať rozhodnutie, že sa budem snažiť správne používať svoje telo napríklad. Budem vnímať svoje telo v prvom rade ako nepermanentné. Pretože keď sa budeme snažiť všemožnými spôsobmi naše telo udržať stále mladé, tak môžeme byť sklamaní nakoniec, že sme investovali veľmi veľa času, energie do nejaké predstavy mladosti. Môžeme do svojho tela urobiť určitú takú karikatúru, ktorá bude vyplnená rôznymi chemikáliami. A môžeme byť sklamaní, keď zistíme a budeme konfrontovaní s tou realitou starnutia, ktorá sa nedá zastaviť, pretože prídu rôzne choroby, môže odísť naša nejaká sila, môžu sa stať rôzne veci, ktoré nám skrátka do života potom prinesú mnoho trápenia. Čím viac budeme investovať do tej mladosti, tak tým viac budeme samozrejme sklamaní a tým viac nás to bude bolieť, keď o ňu začneme prichádzať. Takže keď budete vnímať svoje telo ako nepermanentné, ako niečo, čo máme požičané, ako niečo neuspokojivé, ako niečo, čo nemáme pod kontrolou, nemôžeme mu povedať, aby bolo stále mladé, aby malo 1,95 m a 75 kg, niektoré veci skrátka nevieme ovplyvniť, nebudú uspokojivé, kebyže chceme byť vyšší o 10 cm, nespravíme s tým už nič.
Takže keď budeš brať svoje telo, ale aj veci, jedlo, ľudí okolo ako niečo nepermanentné, neuspokojivé, ako niečo, čo tu nie je na to, aby ti dalo uspokojenie, a budeš brať tie veci ako nie ja, že to nie je tvoje ja, tvoje telo nie je tvoje ja, tvoje oblečenie nie je tvoje ja, tvoj mobil nie je tvoje ja, jedlo nie si ty. Ak tie veci budeš brať týmto spôsobom a budeš ich tak používať, tak sa veľmi priblížiš k tomu správnemu používaniu vecí. Keď to budeš robiť, tak tie nečistoty, ktoré máš ty namixované vo svojom živote, a samozrejme každý má namixované tie nečistoty iným spôsobom, ale keď budeš správne používať veci, tak tých nečistôt začne ubúdať. Keď budeš brať ľudí ako nepermanentných, ako neuspokojivých, tak môže odísť taká tá priputanosť, ktorú máme častokrát k našim blízkym, k partnerom, manželom, rodičom, deťom, psíkom. Častokrát je tam veľká priputanosť, veľkú časť nášho života odvíjame od toho druhého človeka, od toho, čo si myslí, či nás schvaľuje alebo neschvaľuje. Hľadáme to uspokojenie v tej druhej osobe, čo samozrejme nie je možné. Uspokojenie si vieme vytvoriť len v našej mysli, svojimi vlastnými procesmi a svojou vlastnosťou a snahou. Takže keď od toho upustíte, tak viete tú priputanosť neutralizovať, viete byť o mnoho spokojnejší, keď ten partner ide niekde s kamarátom von, alebo partnerka ide so svojím kamarátom von, alebo váš partner ide s nejakou kamarátkou von. Nebudete mať stres z toho a nebudete si obhrízať nechty alebo mu písať SMS-ky každých 10 minút. Môžete byť v kľude, pretože viete, že ten človek tu nie je na to, aby vás nejak uspokojoval. On potrebuje spraviť spokojným a šťastným samého seba a my potrebujeme urobiť spokojným a šťastným takisto samého seba, a keď sa nám to podarí, tak tie vzťahy budú veľmi dobré. Ako náhle sa budeme po sebe nejak sápať a budeme sa dusiť, tak to bude vždy pre jednu stranu, pre obidve strany nepríjemné. Pre jednu stranu to bude nepríjemné hneď, pretože tá cíti to dusenie, a pre tú druhú stranu to môže byť nepríjemné, keď ten druhý človek odíde. Na chvíľku alebo navždy. Takže keď budeš vnímať ľudí, veci, ktoré máš týmto spôsobom a budeš ich správne používať, budeš si výrazným spôsobom pomôcť. Keď máš problém so závislosťami, tak samozrejme tam bude mnoho nesprávneho používania. Ľudia, ktorí majú závislosti, majú tendenciu nesprávne používať mnoho vecí. Prejavuje sa to v rôznych oblastiach. Keď niekto je závislý na drogách, tak pravdepodobne vo svojom živote má aj iné veci, z ktorých sa snaží vyťažiť maximum a vyžmykať každú kvapku nejakej radosti alebo nadšenia alebo niečoho. Takže častokrát títo ľudia aj v rôznych zážitkoch a veciach, ktoré robia, hľadajú vždy nejaké rozrušenie, rozptýlenie, niečo, čo z toho môžu vyťažiť a získať. A to nemusí byť úplne správne používanie zážitkov a vecí, ktoré robíme, pretože to učí našu myseľ neustále na také rozrušenie, na ten nepokoj, na takéto chcenie a lipnutie na veciach, že by mali byť príjemné a mali by nám dávať radosť a mali by nám dávať slasť, čo samozrejme nie je možné v našom svete. Nevieme sa vyhnúť nepríjemným veciam, nevieme sa vyhnúť sklamaniu, nevieme sa vyhnúť nejakému trápeniu, takže častokrát veci používame na to, aby sme sa vyhli tomu trápeniu, aby sme si zalepili oči, aby sme vytvorili nejaké nečistoty, aby sme nevideli tú nespokojnosť, tú neuspokojivosť, to trápenie, ktoré je na tomto svete. My sa to snažíme tými vecami zakryť. A to samozrejme funguje, pretože keď bývate na nejakom škaredom mieste pri diaľnici, tak asi je dobre, keď máte tie okná špinavé. Asi to nie je úplne ideálne pozerať sa na tie autá a počúvať ten hluk. Lenže takisto nie je úplne ideálne len zapatlať tie okná a zostať tam bývať.
to asi nikam nepovede. O mnoho lepšie bude sa pozrieť na tú realitu a povedať si, dobre kámo, toto nemôžem bývať, toto není dobre pre mňa, není to dobre pre moju rodinu, chcem niečo viac od života, rozhodnem sa, že so sebou niečo spravím, zarobím peniaze alebo čokoľvek, aby som odtiaľto mohol ísť preč. Takže častokrát to zamazávanie nášho pohľadu tými nečistotami nás drží na tom zlom mieste. A tej nespokojnosti pribúda. Tých sádzí a výfukových plynov a toho hluku od tých aut je stále viac a viac a viac a viac. A my už sa akokoľvek snažíme zapatlať tie okná, stále nás to stresuje a stále nás to viac a viac hlbšie zamotáva do toho trápenia, do tej nespokojnosti, ktorú môžeme prežívať na tom dome. Takže niekedy veľmi dobré a veľmi prospešné tie okná vyčistiť, tie nečistoty dať preč, alebo keď spontánne odídu tie nečistoty, lebo oni tam nie sú neustále, keď spontánne odídu tie nečistoty a my zázrieme, ako veci sú, tak nás to môže veľmi posunúť, tak ako mňa to posunulo s tým jedlom. Bol to veľmi taký nový zážitok, na ktorý sa samozrejme nepriputávam. Zažil som rôzne veci v meditácii, toto bol taký ako slabý odvar, ale bolo to niečo nové, kedy som zázrel veci také, aké sú, a od toho sa potom odvíjajú trošku iné rozhodnutia, trošku iné vnímanie celej tej situácie, v ktorej sme. A to ťa môže posunúť absolútne. Absolútne. Akékoľvek video, čokoľvek, čo ti tu ja budem hovoriť, ťa neposunie tak, ako keď si dovolíš zazrieť tú realitu bez tých nečistôt vo svojej mysli. To ťa zmení. Pretože keď už raz vidíš, ako veci sú, už nevieš ísť naspäť. Už tá ilúzia je prekúknutá a už skrátka vidíš veci inak. To je niečo, čo ťa vie najviac posunúť ďalej. Práve preto sa veľmi výrazne venujem meditácii, primárne vipassane v Theravadovej tradícii, ktorá je práve na toto určená, ktorá odkrýva tú realitu tak, aby sme ju mohli vidieť takú, aká je. A keď budeme meditovať dosť veľa a intenzívne a pod správnym vedením, tak vieme postupne odkryť určité vhľady a vidieť realitu taká, aká je, vidieť seba aj ostatných takých, akí sme, čo nás vie oslobodiť od mnohého utrpenia, nariekania, vzlikania, sťažovania, neviem čo, všetkého, čo máme samozrejme v živote. Samozrejme sú aj iné spôsoby čistenia mysle od nečistôt. Tento spôsob nebude platiť na všetko. Není to nejaká univerzálna jedna vec, ktorú teraz vyriešiš všetky svoje problémy. Vyriešiš s ňou veľa vecí, takže odporúčam s tým začať. Tie rôzne metódy čistenia mysle od nečistot sa vzájomne podporujú a preplietajú. O jednom som už hovoril, a to je tolerancia. Keď budeš tolerovať určité nečistoty, ktoré vzniknú, tak ich môžeš vyčistiť, môžeš s nimi zatočiť. A o tolerancii už som spravil jedno video, takže ho niekde dám do komentárov, kebyže si chceš pozrieť ďalší spôsob, ako čistiť svoju myseľ od nečistôt. No a na ďalšie video si pripravím znova nejaký spôsob, ako čistiť svoju myseľ od nečistôt, takže verím, že sa uvidíme pri ďalšom videu, budem sa na teba tešiť. A ak by si chcel nejak hlbšie pracovať s týmito vecami a s týmito témami, pozri si môj web, môžeš prísť so mnou meditovať na meditačný pobyt, to je také fajn pre ľudí, ktorí nemajú nejaké veľké skúsenosti s meditáciou. Ak si skúsený, môžeš prísť rovno na 9-dňové ústranie, ktoré je dosť intenzívne. Ale takisto sú tam nejaké online veci, ktoré robím a tak ďalej. Čiže keď máš záujem meditovať a pracovať na svojej mysli týmto spôsobom, som tu a budem rád. Z mojej strany na dnes všetko. Verím, že to bol pre teba dobre strávený čas. Verím, že ti to správne používanie pomôže v mnohých veciach v tvojom živote. Ti prajem, aby ste boli všímaví, aby ste mali veľa všímavosti
každom svojom dni a budem sa nás tešiť. Ďakujem. Ahojte.